My to nestihneme. Stihame, počkaj. Lebo som to dala držať nejakú čokoládovú parechu. Dnes sme už od rána nejaké domotané a nejak sme sa nevedeli zorientovať. Preboha, ty si to celé vypla. Trošku som spanikarila. Prečo nám to nejde? Ako to je môj problém, to vôbec nie je na tvoje hodnotenie, nič nebude zlé. Ale neznášam rozmočný chlieb polievky. Ona zapila amaretto bielým vínom. Myslím si, že bolo to nutné dnes. Bez servítky. Dnes o 18:00 na Jojke.